Rus. Wow, nevadí. Dneska som si pre vás pripravil hru Soccer Physics, ale ešte sa vám chcem poďakovať za 40 odoberateľov, čo je dosť, celkom, dosť, je to dosť, vážne je to dosť. A ako už môžete počuť, mám ten otrasný starý mikrofón, lebo som od druhej babky, ale to vôbec snad nevadí. A dlho sa vám ospravedlňujem, že to proste nebolo video, lebo proste ja neviem, nemám čas a musím robiť pár vecí. Boli sme na dovolenke aj. A teraz budú videa vychádzať častejšie, budem tu mať všelijakých hostí a tak ďalej, no. A tak mrzí ma to s tými proste videami, no ale môžeme ísť už na to, dáme si jeden player. A ide o to, že tu máte takýto futbalistov a dostal som gól. A vyskočia proste, keď stlačíte šípku hore, no, daj golaso, dáme golaso, bude to golaso, krásne golaso. A proste vyskočí a dá to tú nohu a ty kokos, to som pekne ondil. Vychytal to pekne. No more, ale gól, jasný gól toto. Toto musí byť gól. Ne, poď. Tento robí stojku. A sú tu všelijaké módy, vidíš, on mi to porče zabráni. Ani prekopnúť ho nemôžem, sakro. Really, tak to skončí. No, bum, kop to. Maria, to zabijem, túto hru. No, je to sranda celkom, je to aj pre dvoch playerov. No, slippery. A teraz šmíklavo proste je, tak šmíkam sa tu. A je to 2-2. Dáme si asi dve hry, tak paradička, poď ešte, brankár vybehol z brány, skáče, netrafil bránku, ani loptu, stále skáče, brankár skáče, kopel niekoho do zadku, stále skáče, brankár vybehol z brány a nemajú brankára, dostali sme gól. Ospravedlňujem sa za môj úlet, jak taká včelička Mája. No. Ty kokos, jaký gól, hej. Ty kokos, ale oni ma dorovnali. A teraz musí byť golaso. Dáme ten golaso. Poď, Mari, chyť to. Krásne vychytal. A ešte, ty kokos, ak mu dal kopačku do chrápu, poradu. Odlecal preč. No, je tam! Jo, vyhrali sme prvé kolo, hrá sa to na 5 bodov, jak môžete vidieť. Dáme si rimačino. Ready? Yes, I am ready. First to 5 wins. Tak, ideme na to. Bum. Ne. Bum. Môžete mi napísať do komentu, či takéto hry mám točiť aj s nejakými hostiami, treba s bratrancom, alebo s kamošmi, alebo s sestreničou, alebo s babkou, alebo s maminku, alebo s tatinem. No proste píšte, no. A ja myslím, že to je 3-2-0 pre nich, akože to je celkom zle. No heads. Nemáme hlavy. Ty kokos, jak vykopil more do zahája. A zase pozdravujem všetkých mojich kamarátov, nechce sa mi tých menovať. A pozdravujem, ešte koho som nespomenul, Alexis Mana 22, za čo sa hlboko ospravedlňujem. A ešte pozdravujem Mačku Fordinálovu. No. Ty kokos, ale vyrovnali sme, poďme, útočíme, Bart. Viete, co sa mi najvyššie teraz ľúbi tento rok? Že Francúzi vyhrali nad Nemcama. Pink. Až ne. Škoda, že ten Messi nevyhral. Tu Copa Ameriku, či co to bylo. Copa Anglicko, či co. No, ty kokos, aký sa to dal. Ešte pri tým kopel loptičku. Nevadí, nemôže, ne. 4-4, musíme dať gól. Je to... Out the bones, došli nám bondi. Došli nám James... Ešte máme celkom dosť času, tak ešte by som si dala asi jednu hručku. Akože ja tu mám dosť času, ako môžem natáčať víc než 15 minút, ale... No. Slipperia na Americano. Bum. Je to 2-0. Že by sme to zase vyrovnali jak predtým? Že
že by, ne, utekaj brankár, prosím, ne, on si dal vlasták, ešte hlavu. Lamáci. Bum, gól. On si dal vlastný, to je blbec. Ešte Angličáka si dal. Gól, 3-2, doháňame, to musíme dať. Hráme o víťazný hru. Jasné, o víťazný hru, super úplne. 4-2, musíme dať golaso. Gól, musíme dať gól. Poďme gól, gól. Ešte jeden gól a máme vyrovnané. Bude to gól, ne brno. Autobond, zase nám bondí. Bude to gól, toto musí byť gól už, ale. Brankár, krásny zákrok. Small goals, poď. Jos. Super. No heads. Nie. Prehrali sme, vážení diváci. Je to smutné. No nevadí, prvú hru sme vyhrali, takže pohodičke, no. Myslím, že toto video už by mohlo byť koniec. A vidíme sa pri ďalšom videu a ešte raz pozdravujem tých, ktorí som pozdravoval v minulom videu a ešte tú Fordinálovú Maťušku, Momušku, či jak sa volá. A Alexismana 22. Kúknite si jeho kanál, odporúčam vrelo. OK, takže majte si krásne, skladajte písničky a nazdar. Čusák.